Chodívate kaderničke? Nie. Prečo? Lebo mám drahé vlasy. Takže sa vôbec nestriháte? Nie, vôbec. Prečo? Keď mám drahé vlasy, tak prečo? Zbytečne, no tak, že máte rada dlhé vlasy? Áno. Chodívate kaderničke? Áno, chodívam. Ako často? No, ako často? Podľa potreby a zhruba tak každé 2 mesiace. A už keď prídete, tak máte predstavu o účese, alebo vám ona poradí? No, väčšinou áno. Väčšinou mám predstavu a niekedy to nechám aj na tú kaderničku, aby niečo nové vymyslela. Chodívate kaderničke? No. Ako často? Ako vlasy mi rastú, tak. Máte nejakú svoju, o ktorej stále chodíte, alebo to meníte? Mám. Chodívate kaderničke? Áno. A máte takú svoju, ku ktorej stále chodíte? A keď tam prídete, už máte predstavu, alebo ona vám poradí o účese? Ja mám predstavu a to je jediná, čo je tuto na okolí, čo nebere na objednávky. Takže preto je dobrá kaderníčka. Chodívate kaderníčke? No áno, chodím, no. Ako často? No tak mesačne, raz za mesiac, alebo tak. Máte svoju obľúbenú, alebo áno, to striedať? Mám, nie, nestriedam, mám svoju obľúbenú. A keď tam prídete, tak viete presne, že aký účes... Ona chodí ku mne. A vy jej poviete, akú máte predstavu, alebo to necháte? Áno, ale už vie, akú mám predstavu, takže už to je klasika. Kto vás strihá? Manželka. Takže kaderníčke vôbec nechodíte? Ja nepotrebujem vôbec kaderníčku. Ani ste nikdy nechodili ku kaderníčke? Kedy si stalo jedno strihanie 3 koruny. To boli časy. Áno, ja som aj žil v meste, tak sme sa chodili ostriať za 3 koruny. A tej istej, alebo ste to obmieniali? No tak väčšinou to bolo. A obmieniali, však ja som taký tulák. No. Narodil som sa v Trnavskom, žil som v Trenčianskom, teraz som na strednom Slovensku. Vojnu som mal, on je juhočeský, na manévre som niekade chodil, takže on. Študoval som tiež v Nitrianskom, vidíte, takže je to pestré. Chodívate kaderničke? Áno. A ako často? Tak raz za 3-4 týždne. A máte svoju a konkrétnu, ktorej chodíte, alebo to aj meníte niekedy? Nie, chodím iba svojej. A vždy si dávate ten istý účes, alebo to aj meníte? Väčšinou tak, ako som teraz strihaný. Chodívate kaderničke? Áno, chodím, samozrejme, že chodím. Máte svoju, ku ktorej stále chodíte? No, nebývam tu nejako dlho, ale mám kaderničku, ktorú som chodila, ale tá už prestala ako pracovať. No a teraz už mám dceru, tá sa venuje trošku takomu, ako by som povedala, modelingu. A medzi tým teda ako sa venuje aj tomuto odboru, že kaderník a vizážista a tak. Takže dcera teraz momentálne. Ako často sa teda dávate strihať dcere? Strihať sa teraz, ja sa dávam tak, že dvakrát do roka si dám spraviť trvalú a potom už idem len ostrihať sa dať a ináč si sama robím vlasy. Sama si upravujem vlasy, sama sa natáčam, sama si fúkam. Využívate nejaké kozmetické služby? Nie. Nie. Ani ste predtým nikdy nevyužívali? Nikdy som nemohla akože kozmetiku. Snažím sa kupovať kvalitné krémy, ktoré mám odskúšané. Krém, ktorý používam 50 rokov, ktorý je jeden základný krém a popri tom si doplňam krémy, ktoré propagujú, že ja neviem, to... Také akože by som povedala na staršiu pleť a takže trošku to tak kombinujem, ale mám jeden základný krém, ktorý používam 50 rokov. A to je aký? Mandlový.
mandlový krém, ktorý on, ktorý používam 50 rokov, ktorý mám osvedčený. A popri tom teda trošku striedam, doplňam taký, že večerný alebo nočný krém. Ku kaderničke chodievam, no keby ma strihali doma, to by asi nedopadlo dobre. A ako často chodíš? Keď mám čas. Napríklad aj teraz by sa mi zišlo. A keď tam prídeš, tak už máš vybratý účes, alebo to necháš na ňu? No, to si väčšinou vždy pozriem dopredu, aký by som chcel účes, čo by som chcela. Tak je poviem, ona ma tak ostriha. Chodívate kaderničke? Chodívam. Ako často? Dvakrát do mesiaca. A keď tam idete, už máte naplánované, aký chcete účes, alebo... Mám aj naplánované, ale mi aj poradia. Chodíte kaderničke? Ale ja nie. Kto vás striha? Ja sa striham sám, mašinkou.